Väčšina však ochorení, ktoré sú ako keby civilizačné, vysoký krvný tlak, vysoký cukor v krvi, inzulínová rezistencia, vysoký cholesterol, LDL cholesterol najmä teda, a samozrejme obezita, sú veci, ktoré zväčša vieme ovplyvniť. Je rozdiel, či niekto má 35% tuku a ten tuk je ukladaný v oblasti orgánov najmä, a je rozdiel, či je v podkožnom tkanive. Ono, samozrejme, tá obezita nie je spätá iba s tým metabolickým zdravím, je to aj záťaž napríklad na kostrovo-kĺbny aparát a môže to robiť rôzne iné problémy, najmä napríklad mentálneho stavu toho človeka. Myslím si, že ten rodič musí ísť príkladom, to znamená, že musí dávať tomu dieťaťu jasne najavo, že čo je pre neho prirodzené. Pretože ty si otec, ty vieš, že tie deti na teba či pozerajú ako na nejakého svojho hrdinu, to znamená, že opakujú po tebe veci. A teraz, ty keby si jedol doma každý deň peceň chleba, klobásu a vypil by si k tomu 3 piva, tak by to brali ako úplne prirodzenú súčasť, že však to je normálne, to robí táto. Že ten rodič musí byť príkladom tomu dieťaťu a musí mu vysvetľovať tie veci jednoducho a znova si myslím to, že zakazovanie je tá najhoršia vec. Milí priatelia, moje meno je Dušan Plichta a vítam vás pri ďalšom sledovaní, počúvaní a vnímaní podcastu Powerlogy, kde spovedám inšpiratívnych ľudí, autorov a z môjho pohľadu ľudí, ktorí prinášajú do tohto sveta nejakú pozitívnu zmenu. A dnes je mi cťou privítať doktora Borisa Bayera, PhD. Je to atestovaný, teda, alebo neviem, ak to je atestovaný, ale vlastne titulovaný patofyziológ. Pracoval aj na Ústave Slovenskej akadémie vied, čiže má skúsenosti aj s výskumom, je zakladateľom Centra výživy a profesionálnym dietológom. A v neposlednom rade je autorom súčasne za posledný čas bestselleru knihy Medicína výživy, ktorá ma zaujala a ktorá prináša nové pohľady v súlade aj s tými staršími pohľadmi, si myslím, klasickými, alebo povedzme si to už ako keby takými tradičnejšími prístupmi. A to sa mi tak páči, že vlastne Boris sa snaží nájsť taký ten stred a vysvetliť vlastne, že kde sa asi nachádzame. Takže ja skôr tak priamo prejdem, to som dal taký úvod, ale povedz, Boris, že prečo sa kniha volá Medicína výživy? A je to taký podtitul vlastne, že najnovšie poznatky o výžive a životospráve, ale že v informačnom chaose. Čo je také typické pre túto dobu, ten chaos. Dušan, ďakujem si za pozvanie. Si povedal na začiatku, že sem pozývaš inšpiratívnych ľudí a autorov, tak už viem, že ja som ten autor. Ale každopádne, medicína výživy. Je to preto, lebo jednak som chcel to dielo, alebo teda tú knižku oddeliť od tých ostatných počinov, ktoré vychádzajú za poslednú dobu. Ako si hovoril, ja som to študoval. Vyštudoval som tuto hneď vedľa, o pár metrov ďalej sme mali labák, a kde som si robil svoje PhD, ktoré je že fyziológia z patologickej fyziológie na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského, respektíve na SAUKE. Nie je to atestácia, je to vedecko-výskumno-pedagogické vzdelanie.
Čiže atestácia je niečo, čo je klinické. A, v praxi. A presne tak, kde riešiš pacienta v praxi, v ambulantnej praxi a potom máš teda určitú časť toho, čo je že veda, výskum, pedagogika. To sme robili my. Predtým sa to volalo, že experimentálna endokrinológia, čo je že veda, ktorá sa venuje hormónom. Viac menej, experimentálne a teda to je ako keby to, čo mňa najviac fascinovalo už od začiatku štúdia, že nutričná endokrinológia, športová endokrinológia, to je ako ovplyvňuje šport a vyžíva naše hormóny a naopak teda ako to funguje. No a tým, že si myslím a som presvedčený o tom, že výživa môže byť medicínou ľudí, to znamená, že môže byť naozaj veľmi liečivým aspektom našej životosprávy, tak som to, keď som rozmýšľal nad tým, že dať nejaký údernejší názov, tak nemôžeš tam dať, že 25 slov, hej, že táto kniha vám, hej, ale vlastne musíš dať niečo, tak ma napadlo niečo na tento spôsob, pretože je to veľmi jasne zorientované pre toho človeka, že čo tam nájde. Nie je to teda iba, že medicína výživy, ja som tam veľa písal o životospráve, to znamená, že tá prvá časť je taká, že všeobecná výživa, je to niečo také, čo zväčša ľudia poznajú, ale niekedy v tom majú myšmaš. A potom je tam, že ostatné súčasti životosprávy, to znamená, že ako stres vplýva na naše telo, ako spánok vplýva na naše telo, ako fyzická aktivita, rôzna aerobná, intenzívna, silová aktivita. A teda. Je tam niečo o črevnom mikrobiome, čiže to je tiež taká jedna z tých noviniek. A potom sú tam časti, kde sú, dajme tomu, že klinickejšie, čiže venujeme sa dietám. Dietám intermittent fasting, dietám vegánskej diete, low carb diete sa venujeme, mýtom vo výžive, faktom, novinkám vo výžive. A viac menej to spája ako keby do toho, že ako vieme prežiť zdravší život tým, že robíme prevenciu. To znamená, že ako vieme nejakým spôsobom ovplyvniť naše zdravie bez toho, aby sme už riešili nejaké problémy. Tak to je skvelé. To v podstate tak, ako si to zachytil, prejdeme tie jednotlivé časti v knihe, ale čo mne sa páčilo a to aj trošku tak prekvapilo, že na jednej strane medicína výživy, pozrel som si, že doktor PhD, no tak už som čakal taký profesný, odborný text, už som čakal, že tam niekto bude trošku ako tak moralizovať, ako tak trošku z tej pozície autority lekára, ale veľmi sa mi páčilo, že si tomu dal taký jednak osobný príbeh, že prečo vlastne to píšeš a kde ťa to zaviedlo v súčasnosti. A potom vlastne ten jazyk, ktorým to píšeš, je taký v podstate ľudský, že tam dávaš vlastne tie príklady z praxe a až potom tam zapojíš tú profesné vysvetlenie toho, čo pre niektorých ľudí môže byť už ťažšie pochopiteľné, lebo predsa len ja sám mám nejaké veci už naštudované a vidím ten jazyk, hej, že je potrebná preto nejaká predispozícia. No ale povedz ten tvoj príbeh, ktorý súvisí s tým, že v skratke to načrtnem, že ty vlastne máš predispozíciu byť obezný. Áno, mám. A že si bol obrovskú. Proste, že jednak, že máš tú genetickú predispozíciu a jednak, že ako mladší vo svojom veku si bol taký tučko, hej. Mm-hmm. A teraz nie, že by si si vymýšľal americký príbeh, ale reálne to tam je. A popis, sú tam fotky. Sú tam fotky, ale tak povedz, že čo je ten ako keby stav, že ty si bol vlastne ako dieťa v nejakom životnom štýle, niečo sa ti dialo a ako je možné tá zmena? Vieš čo, ono, ja si myslím, že nejakú predispozíciu má každý. Máme nejakú teda genetiku a tú genetickú predispozíciu, potom máme tú epigenetiku, to je to, čo nám vie ovplyvniť naše gény. My vieme už v dnešnej dobe, že väčšinu ochorení vieme solidne ovplyvniť našou životosprávou, že tie gény môžu byť možno okolo 20%. Hej. Pre niektorých ochoreniach to môže byť samozrejme viac a sú niektoré, ktoré sú iba geneticky determinované, to znamená, že iba gény ovplyvňujú to ochorenie, že to nevieme nejak ovplyvniť. A väčšina však ochorení, ktoré sú ako keby civilizačné, ktoré pokladáme za civilizačné, to znamená, že vysoký krvný tlak, vysoký cukor v krvi, inzulínová rezistencia, vysoký cholesterol, LDL cholesterol, najmä teda, a samozrejme obezita, sú veci, ktoré zväčša vieme ovplyvniť.
Ja, keď sa pozerám späť do nejakej mojej rodinnej genézy, tak som tam videl, že teda, že skôr ľudia boli zväčša mali problém s tou nadváhou a až obezitou, hlavne teda ženské pokolenie. To však nie je vždy všetko a teda tým, že kedysi bolo oveľa menej informácií o strave a jedlo sa to, čo bolo a jedli sa také tradičné, typické jedlá, tak samozrejme, čo ti bude chutiť v tom veku, keď máš 6 rokov, 7 rokov, 8 rokov, no nebude ti chutiť kaleráb, ale bude ti chutiť vyprážaná placka zemiaková, bude ti chutiť palacinka s nejakou nutelou, bude ti chutiť proste šalát majonézový s kuracím rezňom. Inak ty, keď si písal tie jedlá, ako si sa stravoval, tak mne to prišlo také vtipné, lebo ja som bol tiež taký príbratý a ja som sa stravoval podobne. Že vlastne veľmi veľa tých mučných jedal. Halušky a palacinky a také tie buchty na páre a rôzne, akože také, a keď bolo meso, no tak ako hovoríš, ten rezeň a také klasické. A toto vlastne sa rotovalo dookola. Hej. A my vieme, že to je energeticky zdatné tie jedlá a tým, že som toho pohybu očividne nemal až toľko a respektíve teraz to vnímam tak, že musel by som sa snažiť oveľa viac ako moji rovesníci na to, aby som si udržal nejakú normálnu hmotnosť, tak tým pádom som začal priberať. Hej. A ja by som možno trošku zabrdol do toho, že to priberanie tukových buniek, možno to bude ľudí zaujímať, pretože na to už máme celkom solidné štúdie. Tie tukové bunky vedia vydržať od 8 do 10 rokov. To znamená, že metabolizmus tej tukovej bunky, kedy sa vymení za novú, zhruba 8 až 10 rokov trvá. A my vieme, že máme tukové bunky teda nejaké podkožné. My vieme, že máme bunky, ktoré sa tvoria v blízkosti orgánov. To sú tie viscerálne, ten viscerálny tuk. A my vieme, že máme tuk nejaký že biely, hnedý a teda bežový. Nazvime ho tak. No a teda, keď deti priberajú tuk, tak sú určité obdobia, hlavne dve obdobia. Jedna je, že v útlom detstve a potom je do ukončenia puberty. Super, ešte poprosím ťa, útle detstvo od do? To je u každého rozdielne, ale je to že 2 až 4 roky. Dobre. Cca. No a ide o to, že sa ti množia tie tukové bunky. Hej, a teraz ty, keď máš... Ja som to mal tak, že keď som mal 4 roky, tak som bol ešte relatívne chudý, ale tým, že som jedol, tak zhruba v 6 rokoch sa to začalo... Prejavovať. Ukazovať, prejavovať. No. A vtedy som mal ešte nejakú, dajme tomu, že šancu s tým niečo spraviť, zhruba do toho ukončenia puberty. Hej, a žiaľ Bohu, nepodarilo sa mi to úplne a tým pádom mi nejaké tie tukové bunky ostali. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí boli že tuční ako deti, ako ja napríklad, a tými, ktorí boli chudí ako deti a priberú v dospelosti, je veľký. Pretože tie deti, ktorí boli že tučné, tak oni majú zmnožené tukové bunky. Hej? A to sa volá, že hyperplázia tukového tkaniva. Čiže majú množstvo tukových buniek, ktoré sú zväčša v podkožnej oblasti, pretože deťom sa ukladá tuk, tu neukladá sa orgánovo. Potom máme ľudí, ktorí boli chudí a dostanú sa do takého reálneho života. To znamená, že začnú jazdiť na aute v 18, 20, začnú bývať na intráku, začnú ponocovať, potom začnú chodiť do práce. No, stres, taká kombinácia. Stres, jedia rýchlo, jedia fast foody, jedia energeticky. A začnú priberať. A prestanú cvičiť, to znamená, že začnú priberať. A vtedy nastane tzv. Hypertrofia tukovej bunky. Hypertrofia je, keď robíš hypertrofiu svalov, tak sa ti zväčšuje svalová bunka. To isté sa môže diať tukovej bunke. A to je nevýhodnejšie z hľadiska metabolizmu, pretože tí ľudia majú tých buniek menej. Im sa nestihlo vytvoriť toľko napríklad, koľko mne počas toho tučného detstva. A tým pádom, keď začnú priberať, tak oni zväčša začnú tvoriť tie tukové bunky, že zápalové látky. Skrátka, tie tukové bunky sa začnú zväčšovať, pretože sa nevedia až tak pomnožiť. Vedia sa ukladať potom tie tuky v oblasti orgánov a tam tie tukové bunky vznikajú. Ale to je už veľmi zlé, pretože to ovplyvňuje nejakú funkcionalitu nášho tkaniva, či už pečeňového tkaniva, kde vzniká veľmi vážne ochorenie pečene. Sa to volá, že NAFLD, že Non-Alcoholic Fatty Liver Disease, čiže
jeden z hlavných dôvodov napríklad transplantácie pečene v dospelosti v rozvinutom svete. A tie bunky skrátka začnú tvoriť, keď sú zväčšené, začnú byť rezistentné na inzulín. To znamená, že povedia tomu inzulínu, tomu hormónu, ktorý je ukladač, že nie, ja už nechcem ďalšie tukové tkanivo ukladať, už nemám kde. Je tam také jadierko, ktoré je malinké, je utlačané v tom veľkom nose tuku. A ten tuk ide inde. To znamená, že prúdi nám v krvi, to znamená, že máme vysoký cholesterol, triglyceridy, vysoký LDL cholesterol. A začne sa ukladať v tých tkanivách, ako som hovoril. A začne tvoriť tá tuková bunka zápalové látky, ktoré znovu zvyšujú zápal. My vieme, že na základe nejakého zápalu vie vzniknúť množstvo chorôb. To znamená, čiže, že prepáč, len ťa trošku preruším, že správne to chápem v takej praxi, že môžem mať 35-40 ročného človeka a je veľký rozdiel, že oni ako keby na prvý pohľad môžu vyzerať dvaja ľudia proste povedzme tak, že s nejakou nadváhou, hej, plus 5-10 kilečiek, ale ten rozdiel v tom zdraví, že môže byť radikálny. Tak, hej, že ako vidíme, že nejaký povedzme si to, že zdravý Talian, ktorý žije pri mori, hej, a má vlastne výsledky krvi a cholesterolu a tak ďalej v poriadku, čiže on je ako keby zdravo pribratý. Presne, od detstva nejak fungoval, že bol stále tak akurát, hej, ako hovoríš, aj bol trošku pribratý, aj mal tie tukové bunky. A potom je nejaký, akože, dajme tomu Slovák, hej, ktorý jak malý bol akože, že ako dieťa chudý a tak ďalej, športoval všetko, ale už sa zmenil ten životný štýl a začal proste priberať a začal to ísť do zápalov a do, vlastne ako keby sa to pretávať do toho z horších konkrétnych biomarkerov zdravia. Mm-hmm. Môžu to byť aj dvaja Slováci v kľude. Ako tak som to naschval dal, ako keby, lebo čo ja viem, tak z tých štúdií, ako keby pozorujeme viac ten trend, akože ten životný štýl stredomorský, stráva a tak ďalej, kde sú ľudia, v podstate majú aj nejakú nadváhu, ale v podstate ako keby, že sú zdraví. Mm. Ono, možno k tomu mediteránskému spôsobu života sa môžeme venovať, že trošku neskôr pri tých diétach, lebo my vieme, že to je ako keby jedna z najlepších diét, alebo dietných smerov, nazvime to tak. Teda po slovensky stredomorská. Stredomorská, presne tak, mediteránska. No a tak ako si povedal, že je rozdiel, či niekto má 35% tuku a ten tuk je ukladaný v oblasti orgánov najmä a je rozdiel, či je v podkožnom tkanive. Ja viem z množstva zdrojov, že je to ako keby viac empíria ako nejaký evidence base, ale to, čo vnímam ja z ľudí, ktorí chodia ku mne a ktorých poznám z okolia, čo robia aj také, že show s obéznymi a skrátka, keď sa opýtam, že kto bol tučný ako dieťa, tak všetci z nich zdvihnú ruku. To znamená, že to sú zväčša tí, ktorí vedia byť morbidne obézni, ktorí sa vedia dostať do obrovskej nadváhy, do obrovskej obezity, vedia mať BMI 50 bez problémov. To sa zväčša nedieje u tých, ktorí boli chudí ako deti a potom priberú. Tí vedia pribrať tak, že muž môže mať 25, 30, 35% tuku a už má problémy. Už príde s tým, že má vysokú kyselinu močovú, má vysoký krvný tlak, má nízky HDL cholesterol, má vysoký LDL cholesterol, má zlý cukor v krvi nálačno, má zlý test OGTT, čo je také, že vypiješ takú nechutne sladkú cukrovú vodu a skrátka ten cukor mu neklesa, skrátka nefunguje mu telo, dobré metabolické. Čiže oveľa horšie sa to tak ako keby manifestuje. A zase naopak som videl množstvo ľudí, ktorí boli, že mali väčšie množstvo tuku, ale boli relatívne zdraví. Že mali v poriadku tlak krvi, mali v poriadku tie ostatné veci, ktoré som spomínal, a pritom mohli mať aj viac percent tuku. Čiže nie je tuková bunka ako tuková bunka. To je to, čo by som chcel... To je super a možno ešte by som chcel uchopiť ten odkaz, lebo zase tá interpretácia môže byť subjektívna pre každého, že treba zviem si predstaviť takú staršiu generáciu, ktorá teraz možno počúva a povie si, no a vidíte, tak to je v pohode, že tie deti nech aj tak sú trošku pribraté, hej. Že aj tak im budeme tie palacinky, lokše tam akože nakladať, lebo však vlastne teraz to povedali, že to je v pohode. A ono, samozrejme, tá obezita nie je spätá iba s tým metabolickým zdravím, je to aj záťaž napríklad na kostrovo-kĺbny aparát a môže to robiť rôzne iné problémy, najmä napríklad mentálneho stavu toho človeka.
a hlavne to, že ako sa cíti a vníma on, tak môže byť solidným problémom pre nich. To znamená, že ja tomu človeku môžem povedať, že tešte sa, že ste zdraví, a on povie, že no ale pozrite sa, jak vyzerám, ja každý deň stávam s depresiou. Hej, čiže nie je to až tak. Samozrejme. Alebo tie deti vlastne v tej škole, hej, ako hovoríš, keď je to základná škola nejaká a tam hej. sú nejakým kolektíve. Hej. Tak takisto môžu mať ako tie... Jasné, mne sa to stávalo, ja tam mám dokonca príbeh, tretia kapitola sa začína, že tuči bomba, vybuchneš. Hej, že to boli také štandardné veci, keď sme si písali na tabulu kriedou svoju výšku a hmotnosť pred celou triedou. Vieš, a teraz ja som napísal, no. a všetci si začali smiať, vieš, tie decka. Takže to ti tiež nespraví najlepšie. Takže teraz boli robené nedávno výskumy, som zachytil, že máme nejaké najvyššie štádia šikany mm-hmm. a takýchto akože aj mentálnych ponižovaní a tak ďalej. Boli na Slovensku robené. Čo si myslím, že je to aj táto doba a vývoj spoločnosti, ale myslím, že to aj za našich čias bolo. Mm-hmm. Hej, len sa nerobili také výskumy. No a určite. Takže... Ja to minimálne viem potvrdiť. Takže, ale zase akože, hej, že nie je to fajn, ale napríklad mňa to zocelilo, hej, že ja si myslím, že množstvo vecí by som nespravil, keby som to nezažil. Takže no, ťažko sa teraz tomu vyjadrujem, ale určite by sa to diať nemalo. Hej, že tak, určite by sa to diať nemalo. To určite, no, ale tam som sa ťa chcel spýtať teraz tú konkrétnu vec, lebo veď mám deti trojročné a päťročné, ale veľmi veľa rodičov nasleduje a tak. A jednu vec, ktorú tak ja proste pozorujem a často aj riešim, je tá taká dilema, že vlastne, ako si povedal, že ako dieťa som jedol veľa kalorické jedla, ale veď to vybehám. Uh-huh. Hej? A väčšina rodičov tak má, však oni to vybehajú, nepriberajú nám nejak mm-hmm. extra, že tak vlastne ako keby priberá sa možno len pomaly, alebo tá tuková bunka len dostáva nejaké signály, ale nevidno to, mm-hmm. hej? Rok, dva, tri, vlastne nič nevidno. A tí rodičia si povedali, však hranolky, rezníky, rôzne veci, fast food, však tie naše deti športujú, to vybehajú. Mm-hmm. Hej? To je taká častá ako keby, ja to volám, ja neviem, že alibi, alebo téma a tak ďalej, že však v pohode oni to vybehajú, hej, však nech jedia čokoľvek, uh-huh. kým je kalorický príjem asi tým pádom v rovnováhe, hej, lebo ten rodič si to vlastne obhájí tým, že však to dieťa nepriberá, hej, potrebuje energiu, ale mne to stále ako keby, že nesedí, že nehovorím, že by si nemohli dať niekedy, hej, tie hranolky alebo niečo, ale tam sú aj podľa mňa tie iné aspekty, ktoré do toho idú. Tak to som sa ťa chcel spýtať, hej, že je to len tá strava a pohyb, hej, že ten príjem a výdaj kalórií, alebo sa na to treba pozrieť tak, že my počas toho detstva tam vieme dať základy aj tie fyziologické pre tie tukové bunky, že čo sú akože iné rizika. Určite. Toho nesprávneho zloženia stravy. Hej, určite, že akože, vieš, to je, že biochemicky a fyziologicky kalória je kalória. Ale tá kvalita jedla spraví veľmi veľa a to, z čoho je to jedlo zložené, ti spraví ešte niečo navyše. Poviem ti príklad, že máme nejaký francúzsky paradox, kde ľudia jedia, poznáš to, že jedia veľa syrov, čo sú nasýtené mastné kyseliny a nemajú toľko srdcovocievnych ochorení, ako by bolo očakávané. Tam sa špekuluje o tom, že či nemá ochranný účinok to červené víno, ktoré pijú, že ten resveratrol má nejaký účinok pre to telo, sú tam množstvo iných fytochemikálií. Treba dbať na to, že Francúzi jedia pomaly, to znamená, že majú nejakú tú stravovaciu kultúru. Jedia množstvo zeleniny k tomu, čiže to je znova ten ďalší aspekt toho, že ty zješ nejaký tuk, ale s čím ho skombinuješ. Takisto ako ty, keď zješ nejaký sacharid, s čím ho skombinuješ. Bielkovinu deto. Čiže je to o takýchto maličkostiach. Plus samozrejme ten pohyb, že ako sa ľudia hýbu. Máme krajiny. Slnko, vitamín D3. Určite vitamín D jednoznačne. A ja si myslím, že tie deti treba vychovávať v rovnováhe, že ja teda, keď sa pozriem na to, že ja budem pravdepodobne za chvíľu otec, a keď už sa zamýšľam nad tým, že ako budem vychovávať, tak nemyslím si, že cesta je tá, že im budem niečo zakazovať deťom, lebo zakázané ovoce chutí najlepšie. A môže sa to pekne zvrtnúť tomu rodiču. A myslím si, že ten rodič musí ísť príkladom, to znamená, že musí dávať tomu dieťaťu jasne najavo, že čo je pre neho prirodzené. Pretože ty si otec, ty vieš, že tie deti na teba určite pozerajú ako na nejakého svojho hrdinu, to znamená, že opakujú po tebe veci. A teraz, ty keby si jedol doma každý deň peceň chleba, klobásu,
a vypil by si k tomu 3 piva, tak by to brali ako úplne prirodzenú súčasť, že však to je normálne, to robí táto. Hej? A keby si sa potom vyvalil do gauču a pustil by si telku a celý deň by si bol pri telke, tak by to brali ako úplne prirodzené prostredie, lebo však to robia naši, tak to budem robiť aj ja. Hej? Keby si naopak ich učil normálny vzťah k jedlu, nie patologický vzťah k jedlu, čiže ani im nezakazovať, ale ani im nehovorí, že jasné, dajte si koľko chcete hranolie, koľko chcete pizze, nech sa páči, to je v pohode, hlavne keď to vybehate, tak v nich nevybuduješ nejaké stereotypy, nejaké zásady tej zdravej životosprávy. Kebyže nevidia, že každý deň ideš niekam von sa prejsť, raz za čas si ideš silovo zacvičiť, raz za čas si ideš zabehať alebo čokoľvek, čo ťa baví, tak nepochopia to, že prečo ja by som mal teraz začať chodiť robiť nejaký šport, keď proste tatko nič nerobí. Že mu to príde absolútne nezmyselné. Čiže toto je podľa mňa ten najdôležitejší aspekt toho, že ten rodič musí byť príkladom tomu dieťaťu a musí mu vysvetľovať tie veci jednoducho a znova si myslím to, že zakazovanie je tá najhoršia vec. No, to s teho súhlasím v tom, je to aj tak známe, hej, že niekedy sa chytáme, že francúzska výchova aj deti, ale ťažšie sa nám to tu pretláča, lebo je to tá iná kultúra a sa minule bavil s jedným známym, ktorý vlastne vo Francúzsku študoval a tam nejak ako žil tej kultúre, tak on povedal aj tiež jeden dôležitý aspekt, že Francúz bude radšej chodiť do práce na obyčajnom Peugeote, ale to, na to jedlo si potrpí, hej, že si zaplatí síri aj s rodinou ten čas, hej, a že nepotrebuje sa voziť na BMWčku, hej. Ale že vlastne u neho je tam tá priorita, hej, že vlastne spojená s kultúrou, s rodinou, s jedlom, hej, s tou prírodou a tak celkovo. A tak Francúz si radšej kúpi francúzske auto ako nemecké auto? Ako to je aj to takto, akože, ale hej, že v princípe ide o to, že aj som rozumiem, to zažil, ja som žil tak v Španielsku, hej, tak oni akože pre nich je tá rodina a to jedlo okolo toho, to je tá súčasť toho života a vlastne potrpia si na tú kvalitu a aj na tie lokálne zdroje, hej, že svoje síry a ide o to, že vlastne takto prirodzene aj tie deti vedú a tie deti vlastne potom fungujú v tom, že ten obed tam je aj meso, aj šalát, aj trocha chleba, aj olivový olej, že to tak je, hej, že vlastne takto je, takto jedia rodičia. To je budovanie tých pozitívnych pozitívneho vzťahu k jedlu, vieš, no. To je presne o tom. No ale že kebyže tá téma tých tukových buniek, aby teda, že to čo k tomu, že je, čo by bolo pravdepodobne najideálnejšie, že mať menej tých tukových buniek celý život. Hej, že mať nejaké rozumné množstvo, ja si nemyslím, nie som presvedčený o tom, že nízke percento tuku, že čo najnižšie je dobré pre zdravie, lebo som videl množstvo kulturistov, množstvo fitnessiek u mňa na váhe a nameral som tam šialené percenta tuku a videl som aj nejaké krvné testy a teda množstvo tých ľudí malo napríklad vysoký cholesterol alebo príliš nízky cholesterol, necítili sa optimálne, mali príliš nízky tlak. Skrátka, že nájsť nejakú tú rovnováhu, čiže mať nejaké percento tuku, ktoré by sme mohli pokladať za zdravé a to si udržiavať celý život. CCA. To je pri muža tých okolo 10, 10? Tých 10 až 20% sú tie štandardné normy u muža, tých 18 až 28% sú u ženy. Sú ľudia, ktorí vedia bez problémov žiť dlhodobo na nižšom percente tuku. To sú zväčša vyšší ľudia, zväčša tí, ktorí majú také rýchlejšie spaľovanie. Môžu to byť tí, ktorí majú viac svalovej hmoty, lebo percentuálne im to percento tuku vyjde nižšie. Ale dajme tomu, že tých 10% u muža, 18% u ženy plus minus, alebo ten stres, že 15 až 23, môžeme považovať za úplne zdravý. A keď si to vie udržať do vysokého veku, tak si myslím, že to bude optimálne. A bude to optimálnejšie ako byť 6% tuku pol roka, ale potom sa vrátiť na 20% na ďalšieho pol roka a potom znova chudnúť a naspäť. Tak je pravda, že u niektorých žien, ktoré práve takto ako v podstate sú viac zaťažené na tú fyzickú krásu a chcú byť chudé, tak potom nastávajú trošku potom problémy s fertilitou. Uh-huh. Deje sa to veľmi bežne. Sú ako keby dve také základné tie rozdiely medzi tým, že keď je nízke percento tuku a vysoké percento tuku. To vyššie percento tuku je zväčša spájané u ženy s policystickými vaječníkmi. To znamená, že je to jeden spôsob infertility, čiže neplodnosti. A potom je aj nízke percento tuku, ktoré vlastne spôsobí to, že žena stratí regulérny ovulačný cyklus a stratí niekedy úplne menštruáciu a tým pádom sa stane minimálne na nejakú dobu neplodnou.
Hej, čiže a dlhodobo vynechanie menštruácie môže spôsobiť napríklad rednutie kosti. Čiže to nie je iba tak sranda, no. že športovky nie, keď nemajú dlhodobo menštruačný cyklus, tak dobre, možno tie, ktoré silovo cvičia, vedia zaťažiť mechanicky tie kostné bunky, ale nie je to dlhodobo udržateľná cesta pre nich a ten menštruačný cyklus je pre nich tiež dôležitý a de to pre, že ženy, ktoré v dnešnej dobe sa stretávame s tým, že sú také fanatičky, že ani im to nezarába peniaze ten šport, ale sú fanatičky do toho športu, že chodia behať každý deň 15 km a intenzívny tréning cez video a ešte si niečo idú zaližovať do toho, zaskialpovať a potom si odcvičia mŕtve ťahy a skrátka majú 20 hodín tréningov týždenne. Stretávam sa s tým dosť často a sú to amatérski športovci, že ľudia, ktorých šport neživí. Skrátka, dostali sa do toho stavu zžitia so športom, ktoré podľa mňa nie je optimálne a dlhodobo udržateľné. Čiže aj v tom športe, vieš, aj cez to, že ja som extrémny a takto chodím z faklov a hovorím, aby ľudia športovali, aby sa hýbali, aby robili aj silový, aby robili aj aerobný, aby robili aj intenzívny tréning, keď to ide zdravotne, tak si myslím, že musia mať nejakú rovnováhu v tom. Musí mať aj dní, kedy necvičia, kedy tie svaly, kedy všetky tie tkanivá dostanú oddych, kedy dokážu silnieť a musia si nájsť naozaj ten vzťah ku športu, aby ich bavil dlhodobo. Nie, že chodia cvičiť iba preto, lebo... Ako ja ti poviem z mojej skúsenosti, že súhlasím s tým a sám s tým pracujem a je to také náročné, lebo istým spôsobom je problém aj ten zvyk a návyk, lebo ja som v podstate v nejakom veku športoval, tancoval a proste akože takto prirodzene mal vyššiu záťaž a potom vlastne začneš pracovať a mať viac ako keby, že mentálny stres, rodinné povinnosti, ale ty stále si ako keby ideš v tom, že aj šport, však a potom vlastne ti ešte vznikne to povedané, že však to je zdravé, hej. Ale vlastne z pohľadu tej záťaže a stresu na organizmu, tak z niečoho treba ubrať. Hej. Takže tiež sám som ako keby za posledné roky, aj odkedy vlastne som otcom, hej, tak jasne videla, že už tam nebol priestor na ten šport. Hej. Aj keď tá hlava by chcela, aj keď tam ten návyk bol, ale vlastne sa človek dostáva do vyčerpania. Úplne no, zbytočne. Určite si priority hodnoty, vieš, to je proste prirodzené a zistuješ ako keby, že aký je ten správny vzťah tým športom a ja som oveľa viac športoval v minulosti, aj som amatérsky súťažil v crossfite a proste veľa som spieral a mal som, niekedy som ráno išiel veslovať intervaly a potom cez obed som išiel spierať, ešte na večer som si dal nejaký workout alebo som si išiel niečo poposilňovať a teraz som rád, keď si 5-krát do týždňa pôjdem niečo cvičiť, že si pôjdem napríklad 2 v jednom zabehať si s obsom, jeho vyvenčím, on je vybavený, ja som vybavený a idem do práce potom, takže je to o tom, že nájsť tie správne priority a proste ten šport má byť jedna z tých základných priorít a má byť najzákladnejšia a má byť, mám vedieť, že sa naučiť, kedy už to telo dáva signály vždy, že už je toho veľa a dokonca tá fyzická aktivita, prehnaná fyzická aktivita môže byť súčasťou poruch príjmu potravy, čo veľa ľudí a aj často veľa lekárov nevie, že tá strava, ako keby, že tú stravu berú tí ľudia ako odmenu za to, že si zašportovali. A keď si dajú niečo zlé, alebo niečo, čo má viac kalórií, tak sa mentálne tríznia za to a povedia si, ja si to musím ísť dnes odcvičiť. Ináč budem mať z toho úzkosť a depresiu. A to není v poriadku. Vieš? Áno, čiže koľko by si ty tomu dal, že ako keby, že strava a také cvičenie, lebo z tých štúdií, čo ja mám, tak ako keby tá strava je viac, hej, že v podstate ako keby, že to zlé alebo nevhodné do tela, čo dáš, tak to ako keby nevybehaš. Možno ako keby až tak nepriberieš, alebo nebudeš priberať, ale sú tam ako keby viaceré aspekty toho, že a v podstate, že chudnúť sa tak či tak začína v podstate ako mentálnym nastavením, hej, a potom vlastne hlavne tým zložením stravy, ktoré si sa potrebuje dostať do optima. Hey, ja vieš čo, aj tá hlavná téma tej knihy je to, že aby ľudia že nechudli ako priorita, že idem chudnúť, ale aby sa naučili žiť zdravý život, ktorého zrkadlom bude to, že budú vyzerať, ich telo bude vyzerať optimálnejšie. Tak. Hej, že tá priorita, že potrebujem schudnúť 3 kg, to je nezaujímavé.
To, čo je zaujímavé, je to zdravie. A ja tvrdím to, že musí sa pozerať na to, že na svoju budúcnosť. Ja sa teraz pozerám, keď mám, že 30 plus rokov, tak sa pozerám na to, že ako plánujem cvičiť v 40-ke, ako plánujem cvičiť v 50-ke, ako v 60-ke. Mám to cca naplánované. Mal som naplánovaný aj ten prestup do 30-ky. Zatiaľ sa mi to darí, že cvičím oveľa menej a nerozsýpal som sa. A takisto mám rozplánované to, že chcem byť proste fit človek, keď budem mať 50 rokov a moje dieťa bude mať dieťa alebo bude teenager a bude chcieť ísť vybehnúť na kopec, tak s ním budem viesť vybehnúť a nepoviem mu, že sorry, ja teraz musím ísť na rehabilitáciu. Alebo že prepáč, ale ja to nedám, lebo proste nemám na to. Že nevládzem. A deto, keď budem mať 80-90 rokov, tak budem chcieť, ak sa dožijem samozrejme, budem chcieť prejsť bez problémov z terasy do kúchyne, vedieť sa sám osprchovať, bez toho, aby sa o mňa musel niekto starať. To sú pre mňa podstatné priority a to možno tí mladší nemajú, nemal som to ani ja, keď som mal 18-20 rokov, ale vidím to tak, že každé jedlo je, a každý pohyb je investícia do môjho zdravia a nielen do môjho zdravia, aj do zdravia môjho okolia. Takže že už na to nie som sám a keď máš rodinu, tak proste je to investícia do celej rodiny. Tak to určite, no a to je ale tá jedna téma, hej, že vlastne ako priberanie, chudnutie možno ako sa cítim, ale myslím si, že v súčasnom období, že mňa by trošku ešte viac zaujímalo ten vstup do toho, že prepojenie tzv. Food mood connection, a to znamená, že aký je tvoj názor a prístup k tomu, že naozaj to zloženie stravy ovplyvňuje naše nálady, alebo v podstate aj isté biochemické procesy v mozgu. No jednoznačne, však my vieme, že máme nejaký dopamín, ktorý je ten, že úplne, nie úplne to platí, ale že hormón odmeny ho voláme, ale nie je to až tak. A ten dopamín vieme ovplyvniť niečím, čo nás naplňa, čo nás urobí šťastím. A čo nás robí šťastným, je zo pár vecí v ľudskom živote. Ženy majú toho viac, muži majú toho trošku menej a jedna z tých vecí je jedlo. Proste u každého to bude jedlo. Ty si sa pýtal na to, že koľko percent je, že strava, fyzická aktivita, ja si myslím, že obidvoje sú veľmi dôležité. Tá strava, keď si to zoberieš, je veľmi jednoducho, že ty vieš zjesť 1000 kalórií bez problémov na posedenie. Absolútne bez problémov. Jasne. Hej? To ako, že nálož a ideme, hej? Ja aj viac. A že koľko ti trvá, kým to spáliš? Je to oveľa dlhšie, je to oveľa strastiplnejšia cesta, kým spáliš 1000 kalórií, ako to, keď si to zješ. Obyčajných 250 kalórií dáš si nejakú sušienku, ktorá je plná transmastných kyselín a jednoduchého cukru, zješ ju, 50 gramov, 250 kalórií a teraz choď na veslovací trenažér, ako som ho spomínal, a odvesluj to. No bude ti to trvať 20 minút zhruba, kým odvesluješ také množstvo kalórií. Ale vieš to zjesť za 2 minúty. Čiže vieme sa ako keby oveľa viac sústrediť na tú kvalitu stravy a na to zloženie stravy a tú športovú aktivitu mať ako doplnok, ktorá nám pomáha tomu byť zdravý. Ale zase, my nemôžeme odsúvať tú stravu, že inak ako tu, teda ten šport inak ako tú výživu, lebo my vieme, že napríklad fyzická aktivita svalu je jediná bunka, ktorá si vie načerpať cukor z krvi bez inzulínu. Že vie ten influx cukru z krvi zobrať iba mechanickou prácou, iba kontrakciou. To nevie žiadna iná bunka. A to vieme využiť napríklad u cukrovkárov alebo u ľudí, ktorí nie sú metabolicky zdravé, majú inzulínovú rezistenciu a vieme, keď začnú cvičiť, tak im to spraví niečo navyše, čo nevie spraviť strava, pretože budú ten cukor príjmať skoro pasívne tým, že budú cvičiť. To znamená, že budú zlepšať svoje metabolické zdravie iba tým cvičením. To je trošku iný spôsob, ako to vyživo. Ale to vyživo to vieme tiež veľmi dobre. A samozrejme, keď si porovnáme tie kalórie spálené versus prijaté, tak určite lepšie. Tak ja len k tomu dám ako v podstate také, že uzemnenie, že kde sme, lebo
to akože nenarážam na to, že človek by sa nemal vôbec hýbať, že ja skôr ako keby sa pozerám na tú skupinu ľudí, ktorí to cvičenie tam majú. Hej. Hej, že je tam bežný pohyb, chodia aj športovať, aj cvičia raz, dvakrát do týždňa, alebo vedia. Tu myslím si, že ľudia, čo nás sledujú a počúvajú, už všetci akože vieme, že cvičenie, pohyb je potrebný. Skôr sa pozerám na tú stránku, že aj cvičím, hej, a nejak nechudnem, trápim sa niekde, ako jak sa hovoríš, som zaciklený, zaciklená. Čo ja tak vidím, vieš, asi to pozoruješ aj ty, že väčšinou, keď sa bavím akože s profesionálmi z branže, tak ty keď vidíš človeka, ktorý chudák sa trápi, tam beží 10 km, že vidíš, že to nie je jeho radostný šport, hej, a že to vidím ženu a tak tam beží, trápi sa a viem, že chce, hej, a tak mi je ľúto až, hej, že takýchto vecí a... Tá hlava je tam dôležitá, vieš. Tá hlava je tam extrémne dôležitá a teda nie je to len ten dopamín, sú to iné neuromediátory, sú to iné hormóny, hormóny šťastia, máme endorfíny, enkefalíny, to sú všetko látky, ktoré sa vyplavujú aj pri športovej aktivite, aj pri tom, keď sa najeme. To znamená, že naozaj my vieme ten mentálny stav ovplyvniť. Často je to otázka nejakého dlhodobého režimu, že samozrejme aj tá fyzická aktivita, keď niekto povie, že mňa to nebaví, no lebo si tomu nedal príliš veľa času a skús to spraviť 4 týždne, 6 týždňov, 8 týždňov a keď ťa to nebude baviť, chod na iný šport, veď nemusí ťa baviť všetko. Áno. Takisto ako strava, ty si musíš sám nájsť aj tak v konečnom dôsledku. To, čo samozrejme, ti chutí. Samozrejme, akože nie len čo ti chutí, ale aj čo ti vyhovuje z hľadiska tvojho zdravia. A vieš to spraviť tak, že navštíviš odborníka na výživu, ktorý ti v tom vie poradiť lepšie, často. Alebo ťa minimálne posunúť na to rozmýšľanie, že aby si ty vedel vnímať to svoje telo. Že... ja si robím napríklad teraz taký test na sebe a teraz poviem ľuďom, že to nemá žiadnu výpovednú hodnotu vedeckú, má to jedine, že na mňa, hej, a ja vidím, že keď si dám večer, keď si dám Indiu, kde je chlieb naan, tak ráno mám zvýšený cukor, ako keby som si dal šalát a polievku, hej. Meráš si cukor v krvi pravidelne po rôznych jedlách a ráno a pravidelne koľko? 3-krát, 4-krát za deň? Robím si ráno nalačno a mám taký svoj režim, to znamená, že naraňajkujem sa, idem s obsom von zhruba 2000 krokov a potom si po 2 hodinách si odmerám cukor v krvi. A teraz, že nebudem rozoberať, že prečo to nemá veľký zmysel pre nikoho a šťastie ani pre mňa, ale že je to také, že funny story, ktorú si teraz robím, že keď som si dal koláč z obchodu, ktorý mal také isté zloženie ako ovsené vločky, absolútne také isté zloženie ako ovsené vločky s hroznom, s nejakým gréckym jogurtom, skrátka, tak som to našteloval, aby to malo toľko isto tukov, toľko isto sacharidov, toľko isto bielkovín, také isté množstvo kalórií, tak potom koláči som mal o 1 mmol na liter vyšší cukor v krvi ako po tých ovsených vločkách. Pri tom zložení to bolo to isté. Hej? A že kde môže byť ten rozdiel? Môže byť rozdiel napríklad v tom, že v tých ovsených vločkách je 12 gramov vlákniny. V tom koláči nebude. Že to spracovanie toho koláču, že sa pečie, že ten, to niečo... Volajme to rýchlejší, pomalší cukor. A že cukor v krvi mi na to zareaguje horšie. To, že toho koláču som zjedol 320 gramov a že tých ovsených vločiek bolo 850 gramov, to je zase druhá vec, hej, čo do toho môže nejakým spôsobom povedať. A to je zase to, že z tých vločiek si bol dokonca ešte plnší. Jasné, a tým pádom ten hladový hormón reaguje úplne ináč ako na tých 320 gramov. Hej. Potom, no ale vieš, tak... Čiže z tohto ja si beriem to, čo mi len... Nie, ale ja si myslím, že tamto je jasné, že to nie je to jednoznačné odporúčanie, že či si tí ľudia, človek má dávať koláč alebo vločky, ale že to je to, že nie je cukor ako cukor, hej, že vlastne ten cukor nie je ani dobrý, ani zlý, hej, že on je taký, ako v podstate si človek nájde to, že z akej formy ho vpríjma a v akom kontexte. Až presne tak, že s čím si ho dá, hej? Že dobre, ja som si tento test opakoval sám na sebe viackrát, aby to neboli jedné merania, hej? Aby som znova poviem to, že povie to mne. Lebo my máme štúdie, ktoré hovoria o tom, že zhruba 600 ľudí merali cukor v krvi, ako reaguje na rôzne prílohy a rôzne jedlá s rôznym glykemickým indexom, glykemickou náložou, inzulínovým indexom, tak zistili, že každý človek reagoval inak. Niekto reagoval horšie na batáty, niekto reagoval horšie na cestoviny, niekomu cestoviny nerobili vôbec problém a vedel ten cukor byť v poriadku. Niekoho tie cestoviny proste dostali do spánku, že si musel schrupnúť potom. No dobre, ale samozrejme, veď to je výskum, teraz máš rôznych ľudí, sú tam odlišnosti, ale tak základná, v podstate akože tá
paradigma výskumu je, že ty aj tak potom hľadáš nejakú či Gaussovú krivku, hej, alebo hľadáš ako keby nejaké vzory, kde nejaká tá väčšina, môžeme to povedať niekde okolo 80-70% sa pohybuje. Tak, presne tak. Aby si dal ako keby tie odporúčania a štandardy, hej, že kde sa ľudia, že kde sa v ktorých mantineloch pohybujeme. Tak, a presne ako si povedal, to je najdôležitejšie v tom, že veda sa odporúča plošne. Vo výžive jednoznačne vieme dať odporúčania, ktoré sú plošné, ktoré fungujú na väčšinu ľudí a tie potom upravujeme individuálne. Tak. Čiže my vieme napríklad na tej mediteránskej strave, o ktorej sme sa bavili, že tá strava je veľmi dobrá, máme množstvo metaanalýz a metaanalýz, čiže umbrella reviews, to sú také dážnikové štúdie, že naozaj že silné štúdie, ktoré nám jednoznačne potvrdzujú to, že nás ochraňuje pred srdcovo-cievnymi ochoreniami, že má relatívne vplyv na niektoré druhy rakoviny, že má veľmi dobrý vplyv na cukor v krvi, že má veľmi dobrý vplyv na LDL cholesterol a teda a teda. Na tlak krvi. Hej, proste tie základné parametre metabolického syndromu, čo je ako keby to, do čoho, do takého balíčku, kde hádžeme všetky tie civilizačné veci, ktoré sa nám dejú v našom tele a tie biologické markery, ktoré vieme odmerať napríklad krvou alebo teda vyšetreniami. No a samozrejme sú ľudia, ktorým to nebude sedieť úplne, možno im to nebude chutiť úplne, možno sa nebudú cítiť dobre potom, možno budú mať nejakú intoleranciu, alergiu, čokoľvek, ale to už je na tých individuálnych riešeniach toho. Že ja chápem, keď niekto, kľudne niekto mi povie, že mu vyhovuje low-carb strava, hej, alebo mu vyhovuje vegánska strava, tak budem rešpektovať jeho rozhodnutia, budem sa mu snažiť k tomu vždy niečo povedať, ale budem ho rešpektovať, pretože je to jeho život, ktorý chce žiť dlhodobo a keď dlhodobo mi vie udržať toto, či už tú vegánsku, či už tú low-carb stravu, alebo akúkoľvek stravu a bude zdravý, tak mu pomôžem tým. Hej? Ale skrátka, ja musím hovoriť, keď dávame nejaké odporúčania vedecké, ako si povedal, robíme plošné odporúčania. To, že plošne, ja si myslím, že plošne stále nevieme, aby ľudia boli vegáni. Nevieme to zaradiť na zemeguli, aby ľudia boli vegáni. Vieme zaradiť to, aby sa jedlo menej živočíšnych výrobkov a viac rastlinných. Čo môže byť OK, lebo vieme, hej, že prečo, tak vieme napríklad, keď sme sa bavili o tej low-carb strave, že prečo u niektorých spôsobuje inzulínovú rezistenciu. Vieš, že tu sa znova vraciame do toho metabolizmu tukovej bunky, že keď máme príliš veľa tuku, zrejme tá tuková bunka prestane byť senzitívna na ten inzulín, ale stále aj cez to, že tieto hypotézy sú, stále ešte nevieme prečo, ale vieme napríklad to, že tú inzulínovú rezistenciu spôsobuje skôr nasýtený tuk ako nenasýtený tuk. Hej, že tak ako skôr ten rýchly sacharid a tak ako ten už s nejakou vlákninou alebo presne tak. Ešte aj s inými vecami. To len som chcel tak doplniť, že si myslím, že presne, že často sa na tú výživu pozeráme lineárne, hej, že či už len akože niekto kalórie vybehám, hej, mať dobrý pocit, že si to rátam, ale teraz ako si povedal tú stredomorskú stravu, hej, že ja ju absolútne uznávam ako pre dlhovekosť a tak, ale keď ju tu jem, tak to si dám, že večeru a tak, ale nefungujem úplne na stredomorskej strave, lebo tam by som akože mal aj také, že viac cestoviny, viacej sacharidy a to z pohľadu ako keby trávenia a niečoho, čo mne vyhovuje, ako keby aj toho mentálneho nasadenia, že nemám čas cez deň ako keby na siestu a pohodu, hej, tak jasne vidím ten rozdiel, že áno, že v tej stredomorskej strave aj s tými sacharidmi, aj proste tak, ako to je nastane v tom životnom štýle, tak keď som na tej dovolenke v Taliansku, tak tam je to úplne v pohode a tak ďalej, ale nie som v takom akože mentálnom výkone. A práve, že keď som viac v mentálnom výkone a strese, tak si nastavím iné, ako keby fungovanie. Hej, že možno cez deň menej jedla, menšie porcie a tak ďalej. A potom to doplním viac večer, hej, adekvátne. A je to podľa mňa aj o tom, že tak si uvedomiť, hej, že a testovať na sebe, že ja stále hovorím, že nielen preto, že či priberám, chudnem alebo ako, ale že ako sa cítim. Hej? Že keď zjem ten obed, či som potom unavený,
Ale či sa dostanem do nejakého útomu, až takej mentálnej mhly, že by som potreboval siestu, alebo proste zjem obed a idem ďalej. Hej, že... A to je presne to, že si to našiel, nastavil si to, ale tak nebudeš to odporúčať ľuďom, že takto to je, proste takto to je najlepšie. Vieš, to nebudem robiť ani ja. Keď ja mám svoj režim a teraz ja poviem, to je to, čo som tým chcel povedať, že ja poviem, že no mne ten koláč nesedel, niekomu nemusí spraviť nič, ale kebyže mám spraviť plošné odporúčania, tak určite ten koláč mu poviem, že bude horší pre neho ako tie ovsené vločky, pretože na to máme štatistiky nejaké. Vieme, že tie ovsené vločky majú nejaké beta-glukány, ktoré sú vlákninou, ktorú jedia naše črevné mikroorganizmy, ktoré priamo ovplyvňujú napríklad náš imunitný systém, náš mozog, hej, že tie trasy tam sú jednoznačne. Že je to... A to je super, že vlastne potom ďalšia tá fáza, na ktorú sa tu zabúda, je, že často si to ľudia obhája, no však, čo však ako keby, že hranolky, alebo akože bežné jedlo, hej, a to kľudne nemusia aj hranolky, to môže byť aj dobré jedlo, hej, že niekto zje len zemiaky a meso a nejaké trošku zeleniny, ale že ty máš možnosť v tom jedle ako tej vyššej výživovej hodnoty. No, že tam sú aj iné látky, mikronutrienty, polyfenoly, antioxidanty a kombinácia vlastne komplexu látok, hej, ktoré vlastne ti výrazne vedia aj potom napríklad tie nejaké negatívne veci, radikály vychytávať. A presne preto máme, že energeticky denzné potraviny a nutrične denzné potraviny. Jakom to veľmi jednoducho vysvetlím, že energeticky denzné znamená, že na 100 gramov majú množstvo energie. A tam môžu byť aj nutrične denzné potraviny, čiže tie, ktoré majú veľa výživných látok pre naše telo na 100 gramov, ale môžu tam byť aj energeticky chudobné látky. Čiže orechy, mandle. Máme štatistiky, čo vedia spraviť s ľudským telom, že sú zdravé, lebo majú vlákninu, majú fitochemikálie, mikroživiny, čiže vitamíny, minerály, majú ale patria pod energeticky denzné, majú veľa energie. Hej, čiže nemôžeme to s nimi preháňať z hľadiska množstva, ale vieme, že patria medzi zdravé. Nemôžeš jesť kilo mandľového masla, presne tak, ako ja. Si zjedol v knihe, tu je to napísané, zjedol kilo masla večer, hej, no, a dva dní mu zlobol. Stalo sa to, žiaľ Bohu. Ja som ho upozorňoval, že to maslo je dobre. Ale každopádne, že výživne, že má veľa výživných látok. Potom máme niečo, čo je že energetický denzer, že to má veľa energie a je to chudobné na živiny. To sú napríklad fast foody. Hej, že to sú skrátka mŕtve veci, že to nemá žiadne vitamíny, žiadnu vlákninu. Prázdne kalórie, presne. Tak to vieme nazvať. A potom máme... Cukor, obyčajný, nejaké sladké veci. Nasýtené tuky, transmastné kyseliny a teda. A teraz máme ten bracket taký, že to, kde vieme uložiť, že energeticky chudobné, ale nutrične denzné potraviny. A tam, a to je ten kľúč k tomu, že tam patrí hlavne napríklad tá zelenina. A to je to, že prečo vieme vždy zhodnotiť potravinu, akúkoľvek, keď do nej pridám nejakú zeleninu, alebo ovocie, alebo strukoviny a teda. Pretože, ale najmä tú zeleninu. A pretože to má množstvo živín, ktoré medzi sebou interagujú, ktoré medzi sebou ako keby vedia pracovať a môžu v tom tele spraviť oveľa viac ako jedna tá živina, ktorú by si dodal napríklad z toho hamburgeru, hej, že má železo. Hej. Ale keď si dá špenát, tak okrem železa má aj nejaké iné látky. Hej. Ale kalórií má nepochybne menej ako ten hamburger. Tak. No a tam sa dostávame k tomu, že sú všetky smery, niekto má low carb smer, niekto je high carb, niekto je vegan, ale všetci sa stretávajú v tom, že je zeleninu. Okrem teda karnivorákov, ale karnivor, no, to je akože extrémna hlúposť a už som to vyvracal viackrát, takže k tomu sa nemusím venovať, ale vieš, že vždy sa to spája v tom, že jeste veľa zeleniny. Každý jeden rozumný smer, ktorý je založený na dôkazoch, sa spája na tom, že jeste veľa zeleniny. A ešte potom je tam, ako keby ja som ešte ďalšie spojitko, na ktorom sa všetci zhodnú, je ten olivový olej. Čiže... Jeste veľa zeleniny s olivovým olejom. Olivový olej je fantastický. A všetci sa zhodnú, hej, že zase presne, že keď rôzne tábory, jasné. Že máš tam ako keby zelenina, hej, vybrané ovocia a to už je tak akože len vybrané ovocia pri tých keto alebo iných low carb prístupoch, ale zase ten olivový olej, hej. Je tam. No, vieš, a ryby, to... ryby ešte akože tiež. Okrem vegánov. Tak to už sú tí, hej. Ale áno, že vieš, že to je presne to, čo hovorím, že v každom smere sa dá nájsť niečo, čo nás vie niečo naučiť a posunúť tú výživu ďalej. A ja som zástanca toho, skrátka, vieš, ak si povedal v tej knihe, že podľa mňa
z hľadiska plošných odporúčaní nemôže existovať žiadne náchylnosť za jeden druhý smer. Skrátka, tie plošné odporúčania by mali obsahovať všetko, to čo vieme, čo máme už evidence-based aj dlhé roky, a k tomu pridávať nejaké ďalšie veci. A v kľude vie, že keď niekto si chce napríklad dať raz za čas nejaké low-carb jedlo, tak to vie inkorporovať do svojho režimu. Alebo si dať low-carb deň, vymyslím si. Lebo my napríklad našu štúdiu, čo sme robili, sme mali, neviem, či vieš o tom, ale my sme robili, že metabolické schody sa to volalo. A je to na jednom programe, myslím, že stále je ten režim tam, že 5 dní sa je nízkosacharidovo a 2 dní sa je že vysokosacharidovo. Že streda, sobota. Volajú sa to také sacharidové vlny. Tak. Nie sú to sacharidové vlny, lebo sacharidové vlny hrajú sa, že 0 gramov sacharidov, 50, 150, 200 a s týmto. Aha, ale to sú, že nízkosacharidové a potom máš dva schody sacharidové. A je to niečo, čo reálne že fungovalo, keď sme videli tie parametre na zloženie tela, tak sa zlepšovali. To zloženie tela bolo lepšie u tých ľudí. Čiže vieme to inkorporovať. Potom je tá otázka toho, či to ten človek vie dodržiavať celý život, že či si vie naozaj povedať to, že sorry, je barbecue a nedám si pivo, lebo na to vyhodí z ketozy. Hej? A stále hovorím o tom, že napríklad low carb a keto diety, že keby to niekoho nenapadlo a neštudoval to, tak by sme doteraz nemali napríklad dobrú liečbu na niektoré druhy epilepsie. Čiže ako keby ja to rátam viac do tých klinických diet. Terapeutických. Ale vieme inkorporovať, vieme dostať nejaké, napríklad, jak hovorím, že dať si nízkosacharidové jedlo na večeru napríklad, alebo nízkosacharidový deň, že si oddychnúť od tých sacharidov. Tak to vieme spraviť aj u športovcov napríklad. Vieme to spraviť aj u bežného človeka, aby sa mu zlepšil metabolizmus, aby sa mu zlepšili tie zdravotné parametre a vieme to tým pádom dostať. Takisto vieme dostať do toho jedálnička, že vegánsky deň, alebo nejaké vegetariánsky deň. Presne tak, to je to, čo hovorím, že hrať sa s tými sacharidmi, hrať sa s tými tukmi, hrať sa s tými... Áno, a tam by som ako keby sa ťa spýtal, že dalo by sa to tak chápať, že máš na výber a že nemusí to byť, že striktne, že prejdeš na úplne že low carb a keto, ale môžeš si ako keby povedať, že keď si dám ako keby 5 dní low carb, tak rýchlejšie zlepším nejakú metabolickú flexibilitu, trošku ako keby zapracujem na nejakom tréningu tých buniek, hej, trošku nejaké procesy možno rýchlejšie opravím, ako keby som išiel postupne a trvalo by to dlhšie. U niekoho to môže fungovať, u niekoho nie. Aha, že záleží. Hej, presne tak, že niekomu naozaj, že... Že vieš, že niekto prejde a zrazu hneď aj schudne toto a zrazu mu to tak akože klikne, hej, a takto a niekomu to asi, jak hovoríš, no, proste, že nemusí sadnúť a potrebuje taký postupný, hej, štýl. A, určite. Ale ako, tam som sa chcel skôr ako spýtať to, že keď hovoríš, že sú dokázané ako terapeutické smery, hej, že na konci dňa, že čo si myslíš teda, aký je ten prístup tvoj k metabolickej flexibilite a toho, že to telo sa naučí, hej, že ja som sa doštudoval k tým štúdiám, že vlastne výhodné je pracovať, možno trošku to približuje tie schody, ako keby s tou flexibilitou. Hej, že metabolická flexibilita, že áno, že aj nejaký pôst, potom nízkosacharidové dni, ale potom ako keby, že keď ješ aj šport, a potom, že keď sa ti žiada, hej, potom vyššie sacharidové dni, že vlastne sa ukázalo, že dlhodobé keto, alebo taký, že low carb prístup narazí ako keby na to, že už až ten organizmus sa vytrenuje na to, že potom zabúda dobre páliť cukry, hej? Že tá bunka sa adaptuje. Lebo ho nechallengeuješ. Vieš, a ty keď, ja hovorím, že my potrebujeme to telo challengeovať. Aj tréning, keď si zoberieš úplne že filozofiu fyzickej aktivity, to je challengeovanie tela. Že ho dostaneš do odkysličenia, že ho dostaneš do niečoho, na čo sa musí adaptovať. Vieš, takisto ako sa musí adaptovať na zvýšené množstvo tukov v strave, hej? Napríklad na low carb stravu, sa aerobný atlet vytrvalostný adaptuje oveľa rýchlejšie ako silovo výbušný. Oveľa rýchlejšie. Zaujímavé. To sú že týždne, to sú mesiace. Keď si pozrieš štúdie, že športovcov, kto rieši, je to doktor Volek, ktorý je, neviem, či Ohio State University, nechcem sa teraz akože... Tuším, Jeff Volek sa na to špecializuje. On má reálne štúdie, že to není niečo vymyslené, má štúdie na tých športovcoch a tvrdí tam presne toto, že vytrvalostný športovec relatívne krátko, silovo výbušný, oveľa dlhšie.
A to sa znova spája s tým, že ten vytrvalostný športovec si vie dostať ten metabolizmus tak, že vie páliť aj tuky, aj sacharidy. Potom je tam už tá otázka, že to musí byť špeciálny športovec, ktorý mi to aj chutí jesť, ktorý na tom vie bez problémov požiť a ktorý je aj dostatočne metabolicky flexibilný a je tam veľa... Ale je to tak práve, že vlastne vo vytrvalosti nejdeš do tých vyšších tepov, nejdeš a ja som to sám ako keby subjektívne odpozoroval, hej, že na tú hranu ako keby toho low carbu narazíš pri výbušnosti a pri výkone. No, hej, že... Vieš, tie tepy sú len fyziologická odpoveď tela, že tie svaly a orgány potrebujú rýchlejší tok krvi. Vieš, to je tá odpoveď, že z toho vieš nejakým spôsobom spoznať intenzitu tej aktivity a skrátka, keď ideš robiť nejaký, myslím si, crossfitový workout, tak skrátka tam sa dostaneš do nejakej intenzity zrazu, kde to telo ide do anaerobného pásma a spaluje sacharidy. A skrátka, keď dodržiavaš keto dietu, tak zrazu tie živiny nemáš. Ale zase tam vieš fungovať na krátke úseky, ako keby, že aj z kreatínu. Že sa regeneruješ naspäť. No, že aj z kreatínu, alebo ako keby, že vieš ako keby veľmi umne aj pri keto strave, alebo aj pri, jak sa hovorí, pri hľadovaní, že ísť tam ako keby dvihnúť párkrát tú ťažkú činku a že to ten organizmus vládne. To je jasné, len vieš, že tam je tá otázka toho, že poznám množstvo atletov, ktorí že išli na keto dietu a povedali, cítim sa fantasticky a potom sa v priebehu nejakých pár mesiacov, niekedy až rokov, zrania. Uh-huh. Alebo to môže byť aj vegán. Ja som počul rozhovor s jednou našou športovkyňou, ktorá nadšená povedala, že pol roka dozadu som sa stala vegánkou, bolo to super a potom sa nedostala na olympiádu. Hej, teraz je tá otázka, že či to bola korelácia, že či to proste bolo iba, že náhodná kombinácia. Úplná kauzalita toho, to asi hej, ale, nie je. Ale my vieme napríklad, že tie sacharidy, naše telo, keď nechcem ľudí zanášať do hlbokej biochémie, ale teda máme nejakú premenu látok v našom tele. Naše telo vie, keď si sa nad tým zamyslíš logicky, že keto adaptácia sa dá vymyslieť u človeka, vie sa adaptovať, trvá to dlho. Keď ho vrátiš na sacharidy, tak sa tam vráti hneď. Že pre ňoho je to prirodzenejšie a je to oveľa rýchlejšie, jednoduchšie pre ten metabolizmus fungovať na tých cukrov. Čiže ten atlét, keď sa naučí regenerovať, tak sa naučí určite metabolicky, že flexibilnejší bude na to spaľovanie sacharidov ako na tých tukov. To je fakt. Mhm. Hej? Ale môžeš mať atlétov, ktorí naozaj vedia, že aj ako vegáni prežiť, niektorí sa vedia ako low carb. Sú takí. Ale znova, keď chceš robiť plošné odporúčanie, že máš, neviem, futbalový klub, tak kebyže im dám odporúčanie, že poďte jesť keto dietu, tak jednak by na mňa pozerali chalani, že čo si sa zbláznil, však ja si musím dať one po tréningu kebab, však čo si, vieš. Alebo, ak som si teraz vymyslel, že kebab, oni zväčša vedia, čo si majú dať a keď nevedia, tak im to poviem. Ale tak každopádne, vieš, čo tým hovorím, že nemôžeš toto povedať plošne, lebo to tí ľudia nepochopia a zväčša nebude to plošne fungovať. Tak áno, že skôr myslím si, že ten problém je také naše to vnímanie jedla a tej kvality, hej, že keď môžeme tak tie nutrične bohaté vyskladávať ako primárne a nie tie, a viac pod nosom, ako a tie pokušenia vokol sú tie energeticky bohaté a chutné a tie, v angličtine sa to volá, že slané, sladké a vybičované chute, ktoré vlastne ako keby stimulujú k tomu jedeniu, ale tu by som sa dostal akože teda chcel dostať k téme fastingu čiastočného alebo pôstu, kde ja dostávam veľmi veľa otázok, že najmä od ženského publika, že nakoľko je to v podstate akože pre ženu dobré, lebo vyzerá to tak, že ono to je v podstate zdravá vec, aj taký ten pôst, aj čiastočne hlavne, ale že záleží, že v akom štádiu života, že či je tam ako keby nejaký kľud, alebo je to v tom, v tej práci a nakoľko v podstate, že istým spôsobom, že tiež je to istý stres pre organizmus. Je to, challengeuješ to telo znova, vieš, tým pôstom. Takže tak sa spýtam na rovinu, teda tvoj názor na fasting pre ženy. Hej. Vhodné, nevhodné. Celá kapitola je o tom v knižke. Také zhrnutie toho, že keby som mal povedať, že tie dlhšie fázy pôstenia sú vhodnejšie pre mužov ako pre ženy, u žien sa dá
hrať s tými oknami, kedy je a kedy pôsti, ale tie okna by mali byť štatisticky asi skôr väčšie, že 12/12, 14/10. Neodporúča sa zaískať dlhodobého riešenia tých 16/8, plošne, opäť hovorím, pretože sa často tie ženy dostávajú do poruch menštruačného cyklu. A to už je zrkadlo toho zdravotného stavu, pre mňa. Keď žena zrazu má poruchy menštruačného cyklu, tak vieme, že ten estrogen, progesterón nefungujú optimálne a že tie hormóny sú zrkadlom toho zdravia. Takže potom sú samozrejme, neexistuje len time restrictive fasting, čo je toto, že tie pôstne okná, ale sú aj rôzne, že dňové, dvojdňové pôstenia, 5:2 režim, čo je také, že veľmi sa to používa v Austrálii napríklad, že 5 dní človek je a 2 dní má okno pôstenia. Sú určité dôkazy toho, že tú autofágiu bunkovú, že dajme tomu, že to opravovanie tela, ktoré si začne robiť, je pri tých dvoj- až trojdňových plus postoch. Myslím si, že každých 12 hodín navyše nie je, že iba že 12 plus 12, ale sa to riziko metabolické zvyšuje. Ja si nepamätám, keď som dlhšie hladovky, to už by sme nazvali, že hladovky, keď už sa začína tá autofagia, odporúčal. A ženám duplom. Tak, no ja mám taký ako tiež podobný pohľad, že vlastne výhodné je zase tu flexibilita, a skôr u mužov je také, že od rána kľudne nie je, počas dňa akože málo ide do takého, vieš, keď muž chodil na lov, hej, že vie schopný tak prežiť a viac ten ako keby hormonálny systém je tak nastavený a že potom možno to doplní večer. A že ženám skôr aj z tých skúseností, že viac vyhovuje to rozloženie stravy, viacej jedál a mať ako keby okolo ohňa, hej, to bezpečie. Akože, vieš, to sú ako, také, to že... sú také, viem, že akože prirovnania, ale na konci dňa, akože sú na to aj dáta, hej, isté štúdie, ktoré som videl, že v podstate, samozrejme, že individuálne ten človek sa vždy môže rozhodnúť a keď sa on tak o tom presvedčí, tak to asi bude fungovať, lebo tá sila presvedčenia je podľa mňa najdôležitejšia. Čiže keď tomu verí a mu to robí dobre, tak áno, ale keď sa tak akože plošne pozriem, keď ako máme pomôcť publiku si to akože upratať, tak ja asi len by som že súhlasil s teho, že hlavne u žien by som začal keď tak postupne, ako keby možno predĺžovať nejaké okno a vnímať to telo. Že ako sa cítim. To určite to aj u mužov a teda, že vieš k tomu, že my sme sa akože relatívne dobre prispôsobili tej agrotechnológii, že už nebývame v tých jaskyniach. Samozrejme sú určité znaky genetické, ktoré teda sa menia pomalšie. A čo je napríklad to, že sme sa začali menej hýbať zrazu, vieš, lebo kedysi sme sa hýbali oveľa viac. V skutočnosti, keď porovnáme tie okná, že v štúdiách, ktoré vychádzajú oveľa lepšie, sú tie okná, že je sa od rána do poobede a potom sa pôsti, ako tie opačné. Čiže keď ja niekto by chcel že poradiť, že, tak ja skôr hovorím to, že tie štúdie nám hovoria jasnejšie o tých oknách, ktoré že jem od 8. do, dajme tomu, 16. alebo do 18. do 20. akokoľvek si tie okná nastavím. Čo vieme, že... Vieš, že keď chceš napríklad trošku zvýšiť množstvo rastového hormónu v tele, tak nespraví to ani bielkovina, nespraví to ani tuk, nespraví to ani sacharid, spraví to pôstenie. Čiže spraví to buď spánok alebo pôstenie, alebo pôstenie počas spánku. Čiže znova to sedí k tým oknám, že pôsti sa na večer a potom počas toho spánku vieme, že najvyšší pík rastového hormónu máme okolo 2-3 hodiny ráno a vtedy, keď ešte sme v nejakej fáze, že pôstenia, tak to môže byť ešte vyššie, ako keď sa napráskame večer a ľahneme si spať s plným brúchom a ten rastový hormón sa utlmi. Nechcem do toho rastového hormónu moc akože že zachádzať, ale tiež je taký, že dvojsečný. Z hľadiska napríklad dlhovekosti, ale to je úplne nad rámec tejto témy. Možno by som ešte povedal k tomu večernému jedeniu, že my si musíme uvedomiť to, že naše telo, keď zaspáva, sa dostáva prirodzene do nejakej nižšej teploty a to nám zabraňuje to, keď sa prejeme večer.
Ostáva vyššia teplota. Presne tak, lebo skrátka musí tráviť a to trávenie produkuje nejakú energiu. Takže aj to nám nejakým spôsobom svedčí o tom, že večer skôr je z menšie porcie a menšie jedla a skôr pripraviť to telo na takú hibernáciu nočnú. Nie, to dáva jasne taký zmysel, že v podstate áno, že ja to tak tiež mám otestované, že taký večer silný steak a proteín, tak to je vlastne aj zahrievajúce a potom sa horšie spí, ale presne možno viac také sacharidové jedlá, ktoré vyprodukujú následne aj nejaký serotonín, taký prirodzený akože oddych a sú potom ľahko stráviteľné. Tak záleží. Sú niektoré zdroje, ktoré hovoria o tom, že práve sacharidy na večer, ale zase, že v akom množstve, to ešte nevieme úplne, že možno tých sacharidov netreba až tak veľa na večer, že nejaké by tam mali byť kvôli práve tomu serotonínu, kvôli tomu tryptofánu a kvôli zopár iným aminokyselinám a aby teda pomohli tomu melatonínu a hlavne aby pomohli vyblokovať kortizol, čo je stresový hormón a tým pádom, vieš, lebo kortizol sa vyblokuje, začne sa produkovať melatonín, počas ktorého spíme a potom ráno kortizol príde, vyblokuje nám ten melatonín a funguje to takýmto nejakým spôsobom, preto ľudia, ktorí sú v strese, spia menej, hej. Ale ja ti poviem znova príklad to, sú ľudia, ktorým to nevyhovuje a keď si dajú sacharidové jedlo na večeru, tak ráno majú ešte vysoký krvný cukor. Uh-huh. Ja medzi nich patrím, mám super inzulínovú senzitivitu, odmeranú, ale skrátka, keď si večer dám viac sacharidov a môžem aj cvičiť predtým, tak skrátka ráno mám vždy vyšší cukor. Není to, že nejak extrémne veľa, ale je zvýšené. Takže vlastne, ja si myslím, že ako mohlo by to byť výhodné pre každého. Teraz vidím, že sú už nové technológie, kedy si vieš kúpiť na 2 týždne ako keby, že ten glukomer, ktorý máš nalepený a potom v apke vidíš počas celého dňa, ako to kolísalo a že... Je super vec. Ja si myslím, že tiež, že toto môže byť ako keby taká najlepšia jedna forma, kedy individuálne si môžeš akože vytestovať veci a presne sa môžeš pohrať s tým, že máš nejaké myšlienky, že asi toto mi sedí a teraz ako naozaj reaguje ten cukor. Hej, že, čo ja v podstate... Asi takí pokročilejší ľudia to robíme, lebo máme tie glukomery, aj ketomery, hej, že ja som tou fázou už prešiel. A ja si myslím, že toto je také, že super, že vďaka technológiám, aby sme sa ako ľudia v tom základe aj prevencie, keď si chceme ako keby to usporiadať, tak zo základných vedomostí si to vytestovali a ten test slúži na nejaké obdobie a potom vlastne ty už prejdeš do toho automatického štýlu, lebo ty už potom vieš, hej, že si to aj potvrdil nejakým testom, aj nejakými ako dátami, hej, a potom vlastne ty už vieš, že aha, tak toto ja si už ako keby teraz, hej, ja už viem, že na raňajky napríklad nejem také veci, lebo viem, že mi to neurobi dobre. Hej, a vieš si to presne zindividualizovať. To je presne o tom aj, prečo sa dávajú tie glukomery cukrovkárom, napríklad prvého typu, tak keď majú 24-hodinový merač cukru, tak majú super informácie o tom, že čo im sedí, čo im nesedí. Napríklad ja čo mám svoju skupinu, tak není tam, že veľké množstvo ľudí, či z toho závery nebudem robiť, ale viem, že drvivá väčšina mi povedalo, že cestoviny im nerobia dobre. Vieš, ale že bataty, zemiaky, kinoa, aj kuskus, hoci je to teda lepok tak isté ako cestoviny, že vedia lepšie držať ten cukor ako napríklad tie cestoviny. No a to je zaujímavé, že vlastne z tých meraní glukózy vyšla taká vec, že vlastne horší môže byť samotný ten koláč, hej, že si ho dáš, ja neviem, po obede len tak, že čistý koláč, hej, nejaký ten zákusok, ako keď si dáš ten zákusok po večeri, hej, že jak francúzsky štýl, hej, že pomalé jedenia, teraz akože nejaký šalát, hlavné jedlo, koláčik, hej, dezert a vlastne celkovo ako keby tá odpoveď inzulínu aj cukru v krvi, hej, v tom komplexe vlastne vyváženom je v pohode. Hej, ale vieš, zase domotám trošku ľudí, že cukor v krvi je iba jedna súčasť toho a kebyže napríklad si dám iný koláč, toto bol že tvarohový závin, ktorý mal že 4 gramy tuku na 100 gramov, mal nejakých 40 gramov sacharidov na 100 gramov, ale mohol by som si dať koláč, ktorý má 40 gramov sacharidov a bude mať 30 gramov tuku a ten cukor to toľko nezvýši, pretože ten tuk to bude brzdiť. Ale zase, čo by sa stalo s triglyceridmi v mojej krvi? Vieš? Áno, tam vieme, že ten problém je zase, že týmto to pribrzdíš, ale tá kombinácia
cukrov a sacharidov je vlastne tá najhoršia, pretože to hneď tá bunka ako keby len spracováva sacharidy a potom otvoríš tú dráhu metabolickú cukrov. Cukor a tuk je určite najhoršia kombinácia. Určite horšie ako tuk a bielkovina a určite horšie ako sacharidy a bielkovina. Áno, a to je vlastne taký ten krásny prístup k tomu, že ty si môžeš vybrať a to mne tak dalo zmysel, že vlastne chceš viac sacharidovú stravu, tak potrebuješ si strážiť tuky, hej. Uh-huh. A keď chceš ísť viac do low carb, že máš chuť na ten steak aj masnejšie, hej, v podstate môžeš mať tú chuť, tak si zase potrebuješ strážiť cukry, že k tomu steaku dáš zeleninu a keď tak len trochu, nejaký jeden zemiak, alebo ani nemusíš mať. A že tamto krásne, ako keby, aspoň ja aj osobne u seba vidím aj v tom trávení, aj vo všetkom, hej, že práve keď ako keby s týmto pomerom sa človek hrá, tak si to vie presne prispôsobiť. Lebo napríklad k športu, hej, že asi lepšie, že tie ľahšie stráviteľné sacharidy, nejaká bielkovina. Menej vlákniny. Menej vlákniny, ale aj menej tuku, hej. Alebo rýchle tuky, čo sa dobre trávia. Keď si tento koláč dám potom, ako idem 100 km na bicykli, tak zrejme mi to nafiuluje moje tkanivá rýchlejšie. A že sa to dostane hneď do svalu. Vieš, to je presne dôležité, že ten cukor je v konečnom dôsledku cukor pre telo. Vždy sa z toho stane cukor, ale ako rýchlo je tá otázka potom toho zdravia versus možno toho športového výkonu, že keď tie svaly robia, čo som povedal, že mechanicky pracujú a ten cukor berú a ja príjmem potom jednoduchý cukor, tak moje svaly ho vcucnú a neostane ten cukor v krvi. To znamená, že nebude sa mi premieňať v pečení na tukové zásoby, nebudem z toho priberať, nebude mi robiť šarapatu v tej krvi, nebude mi spôsobovať tam zápal atď. Čiže vieš, vždy je to všetko je to o tých okolnostiach a preto je to také fascinujúce a preto je to možno aj také komplexné a stále nevieme ešte odpovedať na niektoré otázky, ale podľa mňa sa už približujeme. Ale niektoré zase môžu byť také v podstate jasné a jednoduché, tak povedz, to je také tri hlavné odkazy, ktoré by si svojim deťom v podstate tak dal. No to si mi teraz dal. V prvom rade, že aby sa z toho nezbláznili, aby to nebrali až tak vážne. V druhom rade, ale aby si vážili svoje zdravie, pretože čo chvíľu to nebude iba ich zdravie, ale bude to zdravie viacerých ľudí, čo som si ja uvedomil, keď moja žena otehotnela. A v treťom rade, čo by som povedal, je, aby sa hýbali k tomu všetkému, že nech sa čokoľvek deje, aby sa hýbali a nech si nájdu niečo, čo ich bude baviť. Pretože v tejto kombinácii si myslím, že keď budú vnímať telo takýmto spôsobom, tak budú vedieť žiť zdravo. Tak krásne. Tak ti prajem vlastne aj tomu vašemu očakávanému potomkovi, aby, jak sa hovorí, všetko išlo podľa toho pozitívneho plánu a plynule. A ďakujem za fascinujúcu takú debatu, lebo my by sme mohli tu aj 3 hodiny, aj 4 debatovať. Koľko sme boli? A to rýchlo to zbehlo, ale skoro hodinu a pol. To sú také tie dlhšie podcasty. Ale vlastne no tá téma je fascinujúca a krásne na tom je, že tých hier je viacero, že podľa mňa základy sú jasné, ale takisto chcem väčší výkon, chcem niečo riešiť terapeuticky, niečo potrebujem napraviť. Tých ciest je viacero a ja by som len ako za seba dal dôraz na to, aby ľudia, a teda aj preto odporúčam knihu, aby si vyberali proste zdroje, mysleli kriticky a išli sa poradiť k odborníkom, tam, kde to cítia, tam, kde dôverujú. A potom ale aj sami niečo vyskúšali, hej, a bavili sa aj s odborníkom, aj s kýmkoľvek na tom, že toto mi funguje, toto mi nefunguje a hľadali si tú cestu. Pekne si povedal, že cieľ vieme dosiahnuť rôznymi cestami. Ináč toto je fakt, že kľúčové, lebo táto, myslím si, že aj v spoločnosti a hlavne vo výžive sa to často deje, že buď alebo. Hej, že polarizuje sa spoločnosť. Sa to veľmi polarizuje, že len toto je dobré a len toto a pritom môžem ako keby 3 dni byť low carb, jeden deň keto, ďalší deň byť vegetarián, niekedy som možno aj vegan, ani si to neuvedomím. Hej. A vlastne to vôbec nie je podstatné, ale dôležité je ako keby lepšie vnímať svoje telo a vyberať tie prírodné zdroje. Amen. Ďakujem ti za pozvanie. A ja ďakujem.